náš maďarský rozhodce. Máme před sebou excelentní sučku Žíhanu s katalogovým číslem 77 a mimořádně kvalitného dospělého klubového vítěza, který je zároveň aj najkrajším psom dnešnej výstavy s titulom Mr. Boxer. Takže vážení priatelia, kvôli dosť teplému alebo teda horúcemu počasiu pár rozhodca vám oznamuje, že nebude ich dávať do pohybu. Videli ste ju v pohybe viackrát, či už pri posúdení v triedách, potom sú vo finále jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát, takže už pohyb nie. A víťazkou plemena sa stáva sučka s katalogovým číslom 77. Tentokrát je to vecná cena, ktorá nahrádza tradičný pohár za titul víťaza plemena. Auto. Áno, troška nižšia cena, áno. Poprosím aj druhého pána rozhodcu. Vážení priatelia, máme pol piatej.